Koľko pohybu stačí psíkovi? U nás to závisí od mnohých vecí, pretože Sparky je veľmi podľa nálady. Vraví sa, že pes je ako jeho majiteľka. No, on neznáša dážď a nemá rád ani chlad. Medzi 10 a 40 stupňami je úplne spokojný. Rád sa prechádza, behá, naháňa, hrá sa s loptou aj s inými psíkmi. Ale len čo začne padať trošku dažďa, schová sa pod lavičku a neuveriteľne sa urazí. Na mňa aj na celý svet. Inak je Sparky strašne vtipný, veľmi bláznivý a mega hravý. Keď je pekné počasie, má nekonečnú energiu pokojne celý deň. A potom samozrejme na druhý deň prespí skoro celý deň, aby dospal predchádzajúcu únavu. A áno, dobre vidíš, dokonca aj s Karolom, tým obrovským psom, dokáže ťahať lano, keď nie je mrzuté počasie. Každý psík potrebuje denne 30-60 minút aktivity. Samozrejme, závisí to od veku, hmotnosti a plemena. Sparky ho však vie motivovať veľa vecí, najmä trošku maškrty.